Odkazujem ti chalupu, syn môj. Pokojne ju predaj, ale nech sa dostane do dobrých rúk. Pravý chlap dobre vie, že tá najľahšia cesta nie je vždy tá najlepšia. Život je hořký. Bohudík. Radegast. Máte radi Veľkú noc? Prajeme vám pestrú Veľkú noc s jedlami, ktoré patria na sviatočný stôl. Konzumné neskoré 5 kg za 2,89 a slovenské farmárske kurča kilogram za 2,69. Kaufland. Z O2 Spolu môžete každý mesiac získať odmenu v O2 aplikácii a takto jednoducho si ju vyplatiť. Pridajte sa do O2 Spolu aj vy. O2. Máme narodeniny. Náš originál s arašidmi, želé a hrozienkami. V poriadnom kuse čokolády je tu už 50 rokov. Oslavme to spoločne narodeninovou súťažou. Udržiava domácnosť bez nepríjemných pachov je ťažké? Kdeže? S Airwick Active Fresh je to jednoduché. Automatický osviežovač vzduchu na vodnej báze s prírodnými esenciálnymi olejmi poskytuje vôňu až na 70 dní. Nádych, výdych, Airwick. Široký výber produktov za výhodné ceny nájdete aj na online trhovisku Kaufland.sk. Ráno som vstala a hovorím si, čo si oblečiem, aby som začala deň, ako sa patrí. Že by niečo s vreckami? Poznámka na večer? Čo si oblečiem na večeru? Toto je skvelé. Zalando. Dobrý nápad. Kinder, prebuďte v sebe detskú radosť. A teraz limitovaná veľkonočná edícia. Vykúzlite svojim deťom úsmev na tvári z Kinder Surprise Maxi. Skús Kinekus alebo 150 partnerských obchodov po celom Slovensku a zaži nespútanú radosť z tisícov užitočných vecí do záhrady. Vyskúšaj záhradný postrekovač len za 9,90. Kinekus. Radosť z užitočných vecí. Pušiť. Soda Stream si pusť, bublinky si skús nevláčiť, fľaše hit začína perliť. Chrániť prírodu dobre znie, vláčeniu fľaší povedz nie. Namiešaj si teraz svoje obľúbené nápoje zo Soda Stream. Z jednej príchute vyrobíš až 9 litrov osviežujúceho nápoja. 5 minút do konca. Budeme končiť. Ďalší termín je v piatok. Urobte si aj vy skúšku šťastia. Podajte si loto a v prémiovom žrebovaní môžete vyhrať až 15 krát 10 000 eur. Tipos. Vaše výhry, naša radosť. Uprostred tropických lesov rastie jedinečná rastlina. Starostlivo pripravovaná pre chuť, ktorú miluje celý svet. S vanilkovou pastou, extraktom alebo vanilkovým cukrom premeníte vaše dezerty a zákusky na výnimočný zážitok. Celý svet vanilky jedine od doktora Edkera. Pridávam do košíka. Tak ešte pridaj máškrtu pre psa. Spoľahlivý a rýchly domáci internet si obľúbi každý. Zoberte si ho domov aj vy vďaka pokrytiu až 90% domácností. Orange je tu. Stres môže zvýšiť dennú spotrebu magnézia. Magnerot je jediné magnézium s kyselinou orotovou, vďaka ktorej sa lepšie vstrebáva. Magnerot, vaše magnézium v oranžovej krabičke. Zmeny sú ľahké. S ponukou od Kondela. Napríklad závesné kreslo Nolan len za 129, či rozkladacia sedačka Andres len za 499. Navštívte nás kdekoľvek na Slovensku. Alebo klikajte na Kondela.sk. Zmeny sú ľahké. Zmeny sú Kondela. Šup, cena vydám pety horeli. Hánka, nakupuješ si moje no mňa ti povýšili na vedúcu. Ďalej, ja sa vidím, poriadne blokuj, Anciáša. A na e-nálepky si sa pýtala, či pán zbiera, či má Clubcard. Zbierajte e-nálepky z Clubcard za každých 15 eur z vášho nákupu a získajte zľavu až 20%. Tesco. Aj
váš podnikateľský nápad vám môže priniesť veľkú investíciu. Podnikanie je životný štýl. Slovensko pozná mnohé projekty aj vďaka Jame Levovej. Teraz je tu šanca premeniť sny na skutočnosť. Pokiaľ máte zaujímavý projekt, na ktorého hľadáte investora, príďte do Jamy Levovej. Prihláste sa už teraz na Markíza.sk/casting. Najdrsnejšia reality show všetkých čias je späť. Poďme bortiť predsudky. A tento raz je naozaj šokujúca. Úplně mám husí kůži z toho, jak to teď bude vypadat. Odhalenie najväčšieho podliaka v histórii československého Survivora. Tam jako fakt lidi lžou do očí úplně jako brutálním způsobem. A užijte si hru, aká tu ešte nebola. Zase něco, co nečekáme. Survivor Česko a Slovensko. Vždy v utorok a stredu večer na Vojo. Zrejme bola uškrtená. Bola veľmi mladá. Netušíš, kto to je? V živote som ju nevidel. Slečna Marková. Dobré ráno, plukovník. Ako sa mohla ocitnúť jej mŕtvola v tvojej knižnici? Práve preto je to také zaujímavé. Už začína. Páchateľ mal veľmi dômyselný plán a ten plán mu zlyhal. Vy teda viete, kto ju zabil? Preto som tu. Slečna Marková. Už teraz na Vojo a v sobotu a nedeľu o 15:00 na Markíza Krimi. Najlepší detektív všetkých čias? Nie sú nové stopy. A nemám vôbec nič, čo by ukazovalo na vraždu. A jeho verná parťáčka? Dvere by odsunuli sklo nabok, bolo to nafingované. Tak, ako ich nepoznáte. V poslednej dobe nás často žiadate o láskavosti, Holmes. Sledujte prípady výnimočnej dvojice. Obaja dobre vieme, koľko životov by bolo zmárnených, keby získala bývalú moc. Sherlock a Watsonová. Dnes o 22:50 na Markíza Krimi.